čo, ide sem takto? Áno, je za mnou jeden, dvaja. Idú, no. Jedného som dal dole. Dobre, a ďalší išiel do tohoto, do tohoto domca. Mám assist vybavené, dobre grieme. Výborná hra. Takto sa bojuje. Lewis. Lewis, áno. Kokoti. Čo si myslia, buzeranti? Dobre, 112 z vektorových nábojov som tu nechal na streche. Jebať. Jebte, pán generál major, jebte. A neviem, či sme v zóne. A tuto nikto nešiel. Sme v zóne, a tuto nikto nešiel na policajnú stanicu. Tuto je smoke, takže tu nás sú. A vošiel tam jeden do domca. Dvaja sú v domci. Prikokot. Jeden dostal. Prikokot. Ja raz pozor, to je zo 105-ky. Počúvaj, ja raz vystrelím a v tej chvíli chytím. To nech sa deje, čo sa deje, to ja som... Ide auto k červenému bodu. Je tam veľká mela. Ale však nech sa vyjebú. Piče. Kde strieľate? Tam? Do toho, tam k ním? Do smoku. Za autom sú dvaja. Mám kill. Prikokoj. Hey. Ale sú tam samé mŕtvoly. Dobre, takže už zostali len v prísne. Dvaja. Dvaja? Hej. A skôr v menšine, nie? Teda v menšine, menšom som myslel. Pojez, nevidel si tam dvojkovú vestu? Jedna bola, ale zobral som si ju ja. A je tam hore auto? Motorka. Dobre, ja tu mám dvojmiestné. Tak idem s tebou. Aha, nebudeme musieť ísť do piči. Grimer, máš tam motorku. Hej. Nevidím nikde tých prikokotov. Ale nás vidia. Tak pomôj. Na rozjebu auto. Áno. Niekde stade to sa to ozýva. Pred nami, áno. A počujem aj motorku. Poď idem do auta. Si v aute? Hej. Motorka na strechu išiel s tou motorkou. Nech ide do piči.
Pri kokot pohybaný. Dobre, my máme čas. No, nás sme mimo. Musíme ísť do zóny. Hej. A by som ešte to auto nezahádzoval. To je kokot. Ako to bolo? Ideme autom? Ja idem autom auto posunúť, každopádne, neviem či to je bezpečné. Kam ideš? Posúvam auto. Chcem vidieť, kde zostal ten druhý. S tou motorkou. Či oni sú vôbec spolu? Nie sú spolu. Alebo sú, neviem. Kde ten koko, čo po tebe striela? Za mnou to. Nevidím ho. Paliva máme dosť. A druhý je niekde hentam. Tam, kde drop padá. Nepríjemné, že sú takto nie pri sebe. Hej. Piči rob už začalo sa pokrciam. Tak výstup, tu má, môžeš ísť tuto, tu máš auto, chceš? Nechcem. Už asi nie. Pri skale? Áno, pri tej skale. A pravo. A tuto je Hošan. Niekde, ale neviem kde. Tak tu. Pri strome. Neviem, či od Grievera nedostal. Dve dostal, hej. Tu to bol, tu. Teraz je tu. Tak kde? Som ho videl. Nie, nie, beží preč. Tuto som ho videl. Tam niekde bude v tých zákopoch. Pekne, Luies. Netvorov návrat. Takže už len ten jeden. Ten v tých zákopoch, nie? Hej. A už ho vidím. Hej. Tu je, za týmto. Takže tak. Haha. Tu easy case. Tu to easy. Je pán Luies. Netvorov návrat. Luies, kto mal pravdu? Takže tak. Luies, kto mal pravdu? Grievér. Je tam aj Jeep, keby bolo treba. Idem na tú farmu, keďže tam nejde nikto. A kde je ten štvrtý? On podľa mňa skorej skočil. Kurva, netrafil som sa na strechu. Ako sa volá ten, čo sa netrafil? Tu som šéfko, aha. Mhm, videl som. Čo? Taký tu človek je, tak sa volá jeden, ktorý je tu a práve zdochol. To strieľaš ty, Griever? Po aute. Nájdite mi červené náboje, mám M59. Nehľadám náboje, som na streche. Verím. A mám Vektora, takže teoreticky. Kurva, tam boli náboje hore. Tam môžem podrieť na AR-ko. No ale nenechaj červené na streche. Ja mám 150 kokotek. Idem tam. You are kokot. Mám 121, keď zoskočím, ti ich dám. Dobre, tak potom nejdem ku Grieverovi. A tu je ďalších 60. Zatiaľ teda ku Grieverovi nejdem. No ja ich potom vyhodím. Polož ich tam, tak kde hej. Tak tu ti ich kladiem pri ďalších 30.
dobre, idem tam. Vyzerá tak, že farma... Takže ja svoje môžem vyhodiť? Nechať na streche? Môžeš. Dobre, ja si nechám na sebou ešte, však keď budem potrebovať, až ich vyhodím. Kde sú všetci? Grievera, tam pri tebe nie je nikto? Nie, nikto. Kurá, tak kde ten štvrtý dopadol, keď sme boli štyria v lietadle? Ja idem asi dopredu. A ja len, tie náboje. Len tam sa... Megin, tam boli také výbuchy. Auto. Ja nepočujem. Až teraz. Dokonca dva automobily sa mi zdá. Mhm. Dacia Jeep. A kde skončili? Niekde na S-ku sú teraz. A tretí ide za nimi, Bugina. Niekde tu skončila Bugina, tu. Ten Jeep je prázdny. Asi vystrelili Hošana. Zabili Hošana, teraz ho zabili. Tu som šéfko ho zabil. V týchto domcoch sú Hoši. A tu som šéfko, je zase dolu. V tomto dome je, v tomto. Dostal dve. I kokoti z hentých domcov musia ísť cez mňa. Myslíte, že ich to viem zadržať? Ja som tu pri tebe tiež. No ten, ale ja idem trošku nabok. Luis, si ďaleko, mal by si sa pripojiť k nám. Na žltom bode sú ľudia a musia stade odísť. Čo sa tam smoukujú, tí kokoti? Ako sa mám ku vám pripojiť, to mi povedz. A zostaneme rozdelení, no. Ja som mimo zóny, takže ku mne nechoď až. Grieber je v zóne. A veď aj ja som v zóne. Tak zostan tam, keď máš krytie. Zo žltého bodu nevidím nikoho bežať. No tam bol Černoch. Tak možno bežia poza kopec. Jasné, doľava bežali. Oni tam mali inak aj Buginu. U mňa bežia dvaja Grieber medzi nami. Jeden dole. Po mne niekto strieľal z tej tvojej strany, Luis. Ja viem. Oni sú niekde... Niekde tu, alebo tak nejak sú. V tom smouku? Snaží sa mal. Neviem, kde sú. Alebo tu niekde, áno. Dve dostal, presne, žltý bod. Nemôžeme s ním bojovať my teraz, my tu máme jedného. Rozumiem, pohode. Toho to je loptima, no kola obchádzama. Tam sa lieči pri strome predo mnou. Tam je za stromom. A vidím. Hádže granát. A ja. Jeho to muselo zaujímať. Lieči sa. Mŕtvy, idem zdvíhať. Dobre, Hoši, ale ja tu mám dvoch. Megin ďábel bojuje. Pojedeme za tebou hneď. Zdvihnem Grievera. A dík. A jedeme na to. Niekde. No, dostal som veľmi teraz. Tam ako je žltý bod niekde odtiaľ. A tu padli dva dropy, ty kopy. Už mi tu granáty hádžu. Bokom.
Medzi domcami nevidím nikoho. Megan, nejdi tam veľmi, nejdi tam. Už vieš, kde sú. No nevedel som, že až tam sú, no. No. Beží aj tu na Ečku. Jeden je pri drope. Toto je. Ja tu mám niekoho tiež pri dome. Jasné. Bacha, pri drope tam je jeden. Ježiš. Pri mojom domci je tiež niekto. Hej, viem. Dobre sme ho dojebali. Hej, ale jeden aj mňa dojebal. Dolu je. Jeden z nich je dolu. Aj tento je dole. Dobre, po mne. Už je po mne. Mám posledných 5 bandáží. Na streche je. Na streche. Tento je na streche. Posledných 5 bandáží mám. Viac už nebudeš potrebovať. A ja si myslím. Kde? Kokot. Aha, vidím ho na tej streche. Prežuje sa. Háďa, myslím granáty. Tu je ďalší granát, pýtam. Či nie je Luis, to je Megan, pardon. Nie. V tom gilíčku som ho nepoznal. Dobre, ale ja už zomriem, lebo ja už nemám liečenie a som veľmi dojebaný. Jemu tá skurvená polovica strechy ešte zostala. No je toto není dobré. Dobre, Luis! Ten... Jeden je dole, už je na streche. Ešte dvaja sú. Ja jeden je dole. Mám kill. Jasné, dorazil som ho. Dvaja. Dvaja na jednej. Nemôžem sa môcť zhýbať, lebo ten kukuj na tej streche. Na tej streche. Tohoto domco. Ja viem, kde bol. A máte čas. Tak ma nevie. A Luis, hlavne ty, lebo tebe čím ďalej, tým viac života budeš mať. Megan, ti mu tam hoď ten molotov. Aha, dobre. Kurva. Strašne ma dostrieľal, liečím sa. Nevadí, aspoň Luis to zabehol. A on je furt na tej streche, alebo kde je spíš, odkiaľ po mne strieľal. Dobre, kľudne, doliečte sa. Na streche je stále hore, Luis. Aha, vidím ho. Aj, škoda. Dostal do hlavy. Kúpil jednu. Hoď mu tam aj tie one, čo máš tuniť, alebo dačo. Vieš, nech proste. Možno, že doskočil. Nie, tam je. Nie, tam je stále hore. A vidím ho. Yes. Dostal. Too easy, gay, too easy. Yes. Go practice. Nebolo to too easy, ale... ale treba mu to povedať. Niekto je ešte vo vzduchu. Ešte sa točia. Tak sa mi to dopadá. Aj dostal pri tejto kréte. Musíme ísť k ním.
zo pár zelených. Že na nás čakajú? Neviem. A bojujú s tými prednými. Netuším. Som skoro v zóne. Ideme ešte ďalej, na čo už. No až mi zostal tam. Rybana je v piči. To je v piči rybana, čo to? Hej. To kde vidí? Dobre. Stál tam ako koko, neviem, či nebol odpojený. Mŕtvý insta? Hej, hej. To je normálne, že aj bol. Tu vidím niekoho. Je dolu. Ale zdvihnú ho. Nevadí, aj tak dobre, že dostal. Tu. Žltká krejtka bude vybraná asi? Nie. Je tu trojková vesta. Volná? Hej. Tak lez uber, si bližšie. To je odkiaľ som ho odohnal, lebo tam som toho šanovi strieľal. Vy ste kokotlá šmit. Nevidím toho, čo teraz strelil na 75. No tam sú, aj teraz som tam videl ďalšieho tu pri tomto dome. Pri domcoch? Mhm. Počkaj, pri tých domcoch, ja myslím 75. No nie, pri tých, čo som označil. A ja som počul streľbu od inakiaľ. Minimálne dvaja sú na červenom. Ale niekto bol na takej stovke ečku, ako keby. Tu je. Kokot už zdochol, čo som ho nokol. Teraz ho zabil niekto. Štyria proti nám. Áno. Tak to je tam, kde bola streľba asi. Áno, áno, áno. No, už len dvaja proti nám. A sú v tomto dome. Zavrel teraz dvere. Je tu niekto, ja som to vedel. Dal ma dole. A je mŕtvy. Zabite ho. Dobre, poď ma zdvihnúť, som v zóne. Hugo boy. Takže jeden tak jediný proti nám. Tak bol tu niekto. A ten je v tých domcoch, dobre. Hajzel hnusný. Áno, je v tých domcoch, v červených dverách. A ďalšie dve trojkové vesty. To Beginovi asi bude treba. Ja by som si zobral, kde si. Aj ty si hen tam, tak tam nejdem. Aj tak treba ísť do zóny. Ja som skoro v tomto okne vykukoval. No jasné. V domci s modrou strechou. Hej, hej, hej. Hej, hej.
Mali by sme ísť z dvoch strán. Už je ja? Za plotom, pozor. Za týmto plotom je. Jo, tam vidím. Je kúsok. Ježiš, smoke. Išiel dozadu. Kto je tam nabehol, no? Teraz neviem, či ho mám zdvíhať. Nie, nie, už ma nedvíhaj, už zomrem. Dobre. Ja tu striehnem na boku. Ste traje. No, ja. Nechoď ku mne, tam striehni. Máme tam aj Lanschmitta z tej strany. Ja som sa unáhlil. Prakticky vy ste v strede zóny a on bude musieť ísť. Jebol si mu ten smoke do hlavy. Dostal trochu. A Luis má úlovok. Normálne po schodoch. Viel sem po schodech, haj. Vôbec neviem, kde je. Za touto budovou niekde. Možno aj za plotom tej budovy. Z tejto strany není. Máte čas. Váš čas príde, keď ten kokot bude musieť ísť pre. Ale za budovou? Nevidím ho, tu, tu není. A ja som ho započul trochu. Aj. Keď sme na strechu vedeli vyskočiť, vyjsť. Ja som na streche, ale nie na vašej. No tak jasne. Ale tú tvoju stranu až pokrytú, hej? No, tak môže, pod, môže byť pod pri plote, za plotom, vieš? Není tu, tak... No ale na mojej strane je plot. No, za ďalšou budovou je plot. A ja som v zóne. Ja nie. Aj on je v zóne. Vieš čo, Megin, ja musím ísť k tebe. Vyhádzali sme granáty. Pozor, počul som ho napravo. Moc mi tu beháte. Tak ja teraz neviem. Len Schmidt, ty kokot, to bolo čo. Vieš, kde je? Nie. Nie, on všetky, a všetky granáty háže spodkom ako kokot. Len Schmidt je kokot. To kto hodil ten smog pojebaný, teraz nepočujeme. Len Schmidt. Zajzal som zo strechy. No, na tú stranu akurát, čo ja sledujem do ryti. Neexistuje, že troch dá do Boha. Neexistuje. Tak keď budeme rozdelení, tak nás dá. Pretože sa nesmieme rozdeliť. 2,5, lebo Lanschmidt je z velice svérazný. Kokot bere auto? Ale aspoň vieme, kde je približne. To Lanschmidt bere no, auto. Ale on po ňom striedal.
Pri Lanschmidtovi je na druhej strane múra. Uh-huh. Lanschmidta dal bol, dole. Tu bol. Tu išiel za túto budovu. No nič, budem musieť ísť. Ja nevidím, kde je tá pojebaná zóna. V dome musí byť. No jasne. Hajzel.